Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás level tanec s kostrami. Radšej pokračuj ich piesni. Not a problem. Ciele, tvoj hrdina musí prežiť. Tvoj cieľ je jednoduchý, nezomri. Drž krok s pesničkou pre kostry a budú mierumilovné. Počkaj, pokiaľ nebude kružnica, vytvorená kostrami dlhá 100 metrov. To znamená, je obvod bude 100 metrov a až potom niečo povedz. Uspokoj kostry, ak sa príliš priblížia. Táto funkcia je užitočná pri porovnávaní desatinných čísel. Funkcia s menom takmer rovnaké má dva parametre a a b. Tie dve čísla odčítame a z výsledku urobíme absolútnu hodnotu. A ak tá absolútna hodnota bude menšia ako 1, tak vrátime pravdu. To znamená, že tie čísla sa môžu navzájom líšiť takmer o 1 meter. Na riadku 7 začína hlavný cyklus, ktorý sa bude opakovať dookola. Nájdeme si tu najbližšieho nepriateľa. Ten nepriateľ bude kostra, takže si ho uložíme do premennej kostra. Zistíme polomer, to znamená vzdialenosť medzi hrdinom a najbližšou kostrou. A ak tá vzdialenosť ku kostre bude približne 100, to znamená, môže byť takmer 101 a takmer 99 v tom otvorenom intervale 99-101, tak vtedy si povieme, že tie kostry vytvorili kružnicu s obvodom 100. Ten obvod si najskôr aj vypočítame. Takže obvod sa rovná 2 krát matematická funkcia pi a ešte to vynásobíme polomerom, čiže to vzdialenosťou. Ak bude výsledok tejto funkcie pravda, ak ten obvod bude približne 100, tak vtedy niečo povieme. A povieme, spýtame sa kostier, či programujú s Yetim. Programujete s Yetim. Tak kostry sa začali pohybovať, približujú sa. Polomer kružnice, ktorú vytvorili, nie polomer, ale obvod kružnice, ktorú vytvorili, dosiahol 100 a vtedy náš hrdina povie, programujete s Yetim. No a vlastne ten polomer kružnice zodpovedajúci tomu obvodu 100 určuje pravdepodobne táto kružnica vytvorená z kvetov. Kosti opäť povstanú. Them bones, them bones, them dry bones, them bones, them bones, them dry bones, them bones, them bones, them dry bones.